štúdiu. Viete, ako vzniká policajt, som niekde čítal? Polymerizáciou monocajta. Áno, policajt. Pozor, monocajti. Svoje sterocajti, ale akože... V slovenskom dubingu sa nehovorí, že pozor, ale hovorí sa do frasa poliši. Do šľaka. Áno, do šľaka. Do šľaka. Okay. Poliši. Schovaj tú pondia, tú búchačku, idú poliči. Takto. Neviem, či si to aj ty nehovoril niekde. No dobre.